Volám sa Etela Janeková, som hlavný odborník Ministerstva zdravotníctva pre všeobecné lekárstvo 2 roky. Pracujem v ambulancii všeobecného lekárstva 15 rokov, okrem toho som internista a klinický farmakológ. Bola som pozvaná na toto podujatie mladých praktikov prvýkrát a veľmi sa tomu teším, pretože snažím sa presadiť na zlepšenie pracovných podmienok pre všetkých lekárov a týka sa to hlavne týchto mladých lekárov, čiže presadzovanie rezidentského programu. Snažím sa zlepšiť podmienky pre všetkých lekárov všeobecných, čiže snažím sa o zrušenie preskripčných obmedzení na lieky. Takisto presadzujem používanie štandardných terapeutických postupov a snažím sa o to, aby tie štandardné postupy boli použiteľné v tom zmysle, aby boli skrátené, krátke, zrozumiteľné a použiteľné pre všetkých. Budem sa snažiť teda, aby prednáška, ktorá dneska odoznela, aby tí mladí ľudia si z toho zobrali ponaučenie v tom, že čomu sa vystriehať, čo robiť v tej ambulantnej praxi. Tým, že robím už 36. rok, tak viem im poradiť určite veci, ktorým by sa mali vyhnúť a čo by mohli si zaviesť do tej svojej praxe. Je veľmi dôležité, aby sa všetci lekári vzdelávali, aj to, čo sa týka na odbornej stránke, po odbornej stránke, ale je veľmi dôležité, aby sa aj stretávali, nielen virálne sa stretávali, aby sa aj osobne stretávali, aby sa spoznali, aby si vedeli navzájom pomôcť a poradiť si. Na takýchto podujatiach sú na to naozaj najlepšie príležitosti.